Ak ľudia raz začnú uvažovať o rodinnom dome, väčšinou ich to nepustí, až kým nejaký nenajdu. A tento dom, ktorý vám dnes ukážem v Nižnej Kamenici, spĺňa veľa atribútov, ktoré sú dnes preferované. Od zelenej stavby až po úsporu alebo krásny veľký pozemok. Poďte sa pozrieť. Veľa uložného priestoru, praktické riešenie ocení každá mamička. No a celý dom bol navrhnutý tak, aby tu ponúkal krásne zázemie pre 4-5 rodinu, spoločenská časť a hala spojená s kuchynským kútom je priamo prepojená potom s terasou, s východom vonku na záhradu. Okná sú na východnú a na južnú stranu, čo zabezpečuje pre tento priestor nádherné presvetlenie. Poďte sa pozrieť na terasu. Domu patrí garáž, ktorá má 2 vchody. Jeden hlavný, no a ten druhý sa dostane si priamo na záhradu. Jedna vrtaná, jedna kopaná studňa, rekuperačná jednotka, filtrácia vody, vlastná čistička odpadových vôd. To všetko sú veci, ktoré vám dokážu usporiť vaše peniažky. V tejto vrchnej časti rodinného domu sa nachádzajú 3 samostatné izby. Veľký šatník, no a kúpeľňa obsahuje aj vaňu, aj sprchovací kút. Toaleta je samostatná. Tak čo poviete? Páčil sa vám tento dom a chcete byť jeho pánom? Volajte mi. Som Peter Laputka z Košickej realitnej spoločnosti.